Ahojte. V dnešnom videu sa pozrieme na takú jednoduchú pomôcku alebo taký tip, ako si ani nie tak uľahčiť vstup do predklonov, ale ako prísť na to, ako vchádzať do predklonov a ako rozhýbať pánvu. Pretože to, že neviete vojsť do predklonu, či už v stoji alebo v sede, nie je len problémom toho, že máte poskracované svaly, napríklad sedacie svaly alebo hamstringy, ale problém býva často aj v tom, že ste v pánve neohybné, že ste proste v tejto oblasti stúhnuté. A v dnešnom tipe alebo triku vám ukážem, ako si pánvu trošku rozhýbať. A dnes aj porušíme trošku pravidlo, pretože pri cvičení jógy nepoužívame ponožky. Dnes ich práve naopak budeme potrebovať, alebo ak nepoužijete ponožky, dajte si pod nohy deku. Ide o to, aby sa vám nohy vedeli ľahko šmýkať po podlahe. A teraz vám ukážem ten trik. Väčšinou, keď idete do predklonu, veľa ľudí skončí asi v takejto pozícii. To znamená, vyhrbí sa v chrbtici, pretože nielenže je poskracovaná zadná strana nôh, ale pretože sa neviete pohnúť v tejto časti. To znamená, neviete s ňou rotovať s tou pánvou, ísť dopredu, dozadu. A tento cvik vám pomôže trošku tú oblasť rozhýbať. Takže si jednoducho môžete dať nohy na šírku bokov, chytíte sa za maličkové hrany chodidiel a dôležité je, že vlastne celé brucho prilepíte na predné stehna. Chytíte sa a už teraz potiahnete ramena od uší, aby ste mali rovný chrbát. Čiže chrbát nám zostane po celú dobu vystretý a pomaličky s nohami sa pôjdete šmýkať dopredu a dozadu. Dopredu. Dôležité je, aby ste sa neodlepili bruchom od tých stehien. To znamená, stále udržiavate, ako keby ste boli prilepené sekundovým lepidlom alebo obviazané, zviazané. Čiže neviete oddeliť brucho od stehien. Ramena od uši, lopatky smerom k zadku, chrbát je vystretý a idete nižšie. Nie je dôležité, aby ste išli úplne na zem, pretože áno, samozrejme, že potom sa vám jemne oddelia brucho od stehien, ale dôležité je, aby ste sa rozhýbali v tej oblasti drieku. Čiže idete hore, dole. Stále ťahate ramena od uší, lopatky k zadku, precíťte ten chrbát, ktorý stále chcete, vlastne vnútorné hroty lopatiek chcete stále dávať dovnútra do chrbtice. Chcete sa vyťahovať hrudnou kosťou dopredu. Brucho nalepené na stehnách a idete nižšie, pokiaľ vás to pustí. Až potom na záver môžete jemne uvoľniť brucho, natiahnuť nohy, vystriete ruky, stále ramena od uší, lopatky k zadku. Skúste si vyskúšať najprv urobiť predklon, bez toho, aby ste robili niečo s týmito nohami. To znamená, skúste si sadnúť, skúste zistiť, ako sa viete dočiahnuť na chodidlá, či dočiahnete len sem, alebo až na chodidlá, či sa viete vyťahovať, alebo či ste zhrbené. To znamená, precíťte to, ako vchádzate do tej pozície, do toho predklonu. Potom prejdite tým, že vlastne rozhýbete tú oblasť drieku s tým, že chrbát je stále vystretý. A potom choďte do tej pozície ešte raz. Vyskúšajte si teda, ako sa vám po takomto rozcvičení vchádza do predklonu v sede. To znamená, či sa vám vchádzalo ľahšie, či ste išli hlbšie, či ste dokázali dlhšie nechať otvorený hrudník a viacej vťahovať lopatky smerom dovnútra do chrbtice. A potom prejdite do klasickej pozície a porovnávajte ten pocit. Ako sa vám vchádza, keď nie ste rozcvičené a naopak po takomto krátkom rozhýbaní panvy, rozhýbaní bedier.
Ďakujem za váš čas, že ste tu so mnou boli a teším sa na vás aj na budúce. Namaste.